Ahoj, v tomto videu si ukážeme, ako namontovať strojček na takéto hodiny, ktoré som si tu pripravil. Z toho dôvodu si to ukážeme, ako to vieme namontovať sami, pretože sa nám stala taká nepríjemná vec. Predali sme takéto hodiny na trhu a jednej pani sa dolámali ručičky, kým s nimi prišla domov. Takže aby sme tomu predišli, tak je podľa mňa jednoduchšie si namontovať ten strojček doma. Takže poďme sa na to pozrieť. Najskôr otočíme hodiny, tu máme takýto vyfrezovaný otvor, do ktorého vlastne dáme strojček, len aby sme nezabudli túto gumenú podložku. Tu vlastne nasadíme na osku toho strojčeka, čiže takto. Vidíme. No a potom, keď to máme, tak vlastne ten strojček pekne vložíme do tohto vyfrezovaného otvoru. By nám to malo pekne zapadnúť. Keď nám to zapadne, hodiny potom otočíme s tým, že jemne pridržiavame strojček, aby nám nevypadol. Takto, super. No, keď to máme, tak potom následne tam máme ešte takúto podložku. Tu tam tiež pekne takto vložíme. No, potom dáme na to túto matku, ktorú treba prikrútiť, tak aby držala, nemusíme na to vyvinúť neviem ako veľa sily, po prípade sa dá dotiahnuť aj kľúčom. Čiže takto ju pekne tam zakrútime. No a potom nám už stačí nastoknúť ručičky, čiže nastokneme najskôr hodinovú ručičku, potom minútovú ručičku, no a nakoniec tam máme ešte takúto malú krytku. Tá potom z vrchu sa nastokne na tú osku a vlastne ona pridržiava pekne tiež tie ručičky. Čiže takto by bol ten strojček bezpečne namontovaný a aj istota, že sa nám nič nepoškodí, kým vlastne prídeme s hodinami domov. No a takto tie hodiny vyzerajú. Potom, keď sa pozrieme ešte z druhej strany, tak tam máme ešte jednu drážku vyfrezovanú, tá slúži na zakvačenie hodín. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.